Lamy, somáriky, medvedíky čistotné alebo kone nemusia byť iba okrasou zoologických záhrad a stajní. V nemocničnej minizoo v Hronovciach blízko Levíc títo nezvyčajní zvierací liečitelia pomáhajú pri terapii psychiatrických pacientov. Najviac skúseností tu majú s jazdením na koňoch hypoterapiou. Od dnes tu dokonca robia týždňový kurz liečenia na konskom chrbte. By som sa chcela venovať animoterapii a hypoterapii a vlastne zameriavať sa na autistov. Môj sen je robiť niekedy v budúcnosti hypoterapiu s drogovo závislými. Tieto kurzy robíme hlavne za to, aby liečbu vykonávali skutočne odborníci. Zúčastňujú sa tohoto psychoterapeutického jazdenia pacienti trpiaci depresiami, takými, ktorí majú aj vážnejšie duševné poruchy, schizofrénne ochorenia. Pacienti pri jazdení zabúdajú na duševné trápenia, znižuje sa im krvný tlak a niektorí spotrebujú menej liekov. Na každú povahu je vraj vhodný iný typ koníka. S typmi koní a s typmi pacientov je treba vždy pracovať. Takže prekonal som tú mozgovú obrnu a pomáha mi toto v tejto motorike. Pomáha mi to vlastne zbaviť sa zlých myšlienok, vlastne sústredím sa vtedy len na koňa. Aj ostatné zvieratka v nemocničnej minizoo dobre vplývajú na liečbu ľudí s ťažkými depresiami či inými psychickými ťažkosťami. Dotyk s nimi upokojuje. Psychiatrická nemocnica v Hronovciach je jedinou svojho druhu na Slovensku, kde sa venujú hypoterapii. Jazdením na koni tu pacientov liečia od roku 1985 a pomoc ostatných zvierat v liečbe začali využívať asi o 5 rokov neskôr. Karol Mindák, televízia Markíza.